Dvojizbový byt za 350 000? Áno, tak sa aktuálne pohybujú ceny v Panorama City, jednej z najznámejších adries v bratislavskom downtowne. Dvojca veží, ktoré už niekoľko rokov definujú panorámu Bratislavy. Prvé vizualizácie boli už v roku 2007 a kolaudovaný bol v roku 2016. Zároveň bol jedným z prvých, ktorý odštartoval prestavbu tejto časti mesta na moderné centrum bývania. Lokalita nemá konkurenciu. Máš tu pešo Euroveu, Slovenské národné divadlo, reštaurácie a nábrežie Dunaja na beh alebo prechádzky. Projekt tvoria dve 33 podlažné veže s viac ako 600 bytmi a hoci už nejde o najnovšiu novostavbu, tak štandard na svoju dobu bol veľmi slušný. Hliníkové okná, centrálna rekuperácia, zabudovaná klimatizácia a použité kvalitné materiály. Nájdeš tu od menších apartmánov až po viacizbové veľkometrážne byty s krásnymi výhľadmi. Samozrejme, čím vyššie poschodie, tak tým krajší výhľad na Dunaj a tým pádom budeš potrebovať aj krajšiu robotu, aby si to mohol dovoliť. Ceny bytov tu začínajú od 250 000 eur za menší apartmán a šplhajú sa kľudne cez 1 000 000. A čo ty? Chcel by si bývať v takomto mrakodrape? Alebo radšej niečo lacnejšie a skromnejšie? Napíš mi dole do komentárov.